Veľký deň sa chystá, deň slávnej pamiatky narodenia Krista. My sme síce všetci z stavu Valašského, ale pochádzame z rodu kráľovského. Náš starúčný bača už má veľa rokov, ale on už vypil nejednu 1000 rokov. Bača je starý, svedok Kubom volá, ale jeho hlava vôbec nie je holá. Koľko sedáva, ovce viac nepasie. Len krpce obchýva na sláky chase. Janovi gledy spraví, keď je treba. On varí hličicu, hrudu syna robí, do sladkého mliečka chleba nadrobí. To je to pravda. Náš najstarší Valaš. Jano sa menuje. Toho radosť počuť, keď pán Vakaj bude. Tomu tak behajú po tých gajdách prsty, ako keby sa hral s palaktičkou prsty. Vítaj, Bože národničky. Náš najmladší volá Ivan Stavenný. Veď on už vykrútil v jednej slove, čo len očkom vidí, všetko treba spraviť. A váška táčikom vyrezuje hlad. Tak vie hajdukovať, aj skákať do zeme, že mu jeho nohy vidieť nie. Vítaj, Bože národničky. Že sa toľko bavíš, či si pásol hore. Hľadali sme sa tu po celom dvore. Vy ste teda mali od mňa starosť mnohú. Ja som šťastne pásol. Chvála Pánu Bohu. Nič sa mi nestalo, len ovečky moje sa mi pokotili. Ale stále mám tie jahňatka troje. Daj Boh šťastia. Daj Boh. Hovoj balasi moji, čo sa zhovárate? Čo to za takú reč všetci sebou máte? Ach, bačanáš. Už som bez starosti. Ale dneska som bol vo veľkej úzkosti. Aj na to som myslel, že my naše ovce dneska do košára zháňať nebudeme. Deň sa už pominul, tmavá noc nastáva, podľa naše vražky mesiačík postáva. Aj my všetci chlapci pokoje hľadáme, okolí do kukušiaru sa svojím